Čus bus ľudia, ja vás zdravím, moje meno je Ješko, dneska vás vítam pri druhom dieli z našeho Farming Simulatora 2015 na PlayStation 4. Viem, že ten obraz je nakrivo, ale neviem, teraz tu mám nejak hore kopcom hentá strana a ten stojan mi trochu... No, ten stojan je sám o sebe dobrý stojan, krabica na krabici. A to je jedno, ani sa nečudujte, jak to drží, lebo to sám neviem. No a mne za kamerou tieto polia už vyrástli, úplne kompletne všetky. A ja som točil už jedno video, ale malo viac ako 15 minút, takže by mi ho YouTube nepriznal. Neviem, že sa dá prenastaviť, že by som mohol točiť dlhšie ako 15 minút. Ale to nevadí, no tak. To nevadí. Natočíme ďalšie 50, to mi nevadí. A ja som sa rozhodol, že vlastne vlastne v tom dieli sme sa rozhodovali, že čo si kúpime. Toto pole vedľa nás, toto 25-ka stojí 39 000. Toto pole pred nami. Takže to mi prišlo dosť dobre. Potom tu je také dobré ponuky, ten, kto na to má, tak ten musí byť dobrý borec. Že zoberaš všetko a na tom by sa dobre dalo zarobiť 11 300, 9 800. To ja nemám. Ináč ešte taká jedna vecička, keď sa nám zdalo, že to obilie hentam vypadá trošku ináč. Tak áno, proste ja som to dal zasadiť. Potom som všimol, že ja som mal sem dať jačmeň. Tak ako to nechám tak, ja som len vláčil tam. Ja som čo skúšal, tuším svetlá som chcel zapnúť, alebo či idú cez deň vôbec zapnúť svetlá, neišli. Ja som teda nechtiac prenastavil, až potom som si všimol, že vlastne od polky toho pola, alebo od 3/4 kosím jačmeň. Takže je to pol na pol, ale toto všetko už je z jačmeňa a to tam malo aj byť. Ale teda dobré misie tu boli. Neviem, čo je toto Majzlifen. Ani neviem, kde sa to zabere. To ani neviem, že kde sa to vyrába vlastne. Pozeral som to. Toto je obchod, to som nechcel. Pozeral som to aj tu. To nie je žiadny Majzlifen, neviem. Neviem, môžete mi poradiť, kľudne do komentárov mi napíšte, že čo to je. Pretože nemá najmenšieho tucha. No a vlastne teraz ten kombajn bude musieť vyprázdniť, zaniesť vlečku a bude teraz konečne už bude kosiť jačmeň. Dobre. Čo ty? Ty nič zatiaľ. Ja sa len, viete čo, ja si kúpim tú lesnú techniku, to je presne toto. Ja si to kúpim, stojí to 54 000. To není zase také zlé. Som fakt zvedavý, že koľko budeme mať tón, keď toto všetko pokosíme jačmeňa. To by mohlo byť celkom veľa. Ešte ako trošičku sme stratili tútok. Tuším, teraz máme 8 tón. 8,5 tóny máme na vlečke. Keď to zaokrúhlite na stovky, je to 8,5. Áno, 8,5. A tuto ešte kombajn má sebe 2. Takže 10 tón. 11. Dajme to, že sme stratili 11 tón. To je celkom dosť. To je dosť 11 tón. A zase je to aj dosť, že z takéhoto malého kúsku je tu 11 tón. Alebo neviem, koľko to ešte presne bude, možno to nebude 11, ale to bude 11. Víte, že ten jačmeň to proste neberie. No a vlastne odtiaľ bude to kosiť jačmeň. No to som robil múdro. Dobre. Takže on vlastne teraz prestane, pretože... Už to máme pod kontrolou my. On vlastne prestal, lebo tam už bolo voľačo iné, čo on kosiť nemohol. Takže vlastne odišiel. No a teraz my sa o to musíme postarať sami, takže ideme sa vysypať. A to bude možno aj 12 tón.
No, to nebude 12, to bude 11. To bude 11 podľa mňa. Musím v tom sedieť, aby sa to vysypalo? Ne, nemusím. Počkaj. To som cez to... Tam mám nejakú dieru. Počkaj. Pozrite sa ľudia, že... Jeda. Ono sa mi to cez to sypalo? Ono sa mi to cez to sypalo. Počkať. Počkať. Tu mám nejakú dieru? No, neviem. Dobre, ty si vysypaný. To môžeš, možno aj odtiaľto. A však vlastne odtiaľto to môžeš. A teraz ideš kosiť to, čo tam pôvodne malo byť. To je jačmeň. Akurát ja som to zle zasadil. Nevadí. 5 minút. No 6. Musím si sledovať čas, lebo predtým som to prepískol. Poď. A. Tak. 11 tón. No, 11,5 tóny. No, čo prihodíme a bolo by to zaokrúžme to 11 tón 700 kg, tak. No, dosť sme toho stratili. A zase sme trošičku pomohli pšenice. Táto celkom potrebovala, bude určite milo prekvapená, že má nových kamarádov. Ak si to uži, noví kamarádi ti pribudli. A teraz máme pšenice 22. Je to stále málo, ale lepšie ako nič. Určite to lepšie ako nič. Dobre. Tak. Ja sa idem pozrieť, či to nie je nejaká hodná misia aj pre nás. Toto určite není hodná misia, ani toto. Žiadna hodná misia. Počkaj. Tá sadič, teda tá kosačka, koľko stojí? Koľko stojí tá kosačka? Viete čo, pozrite sa, no ten kombajn je tu. Dám obchod, dám shop. A je tam, kde skončil. To trochu nedomysleli, pretože ja by som ho nechal, že aby išiel dopredu, pretože ja si iba pozerám obchod. Vidíte, že on sa zastaví, to je nedomyslené. To sa mi nepáči proste. Ale tá kosačka, alebo teda čo... Aha, toto je dobré. Vidím. 8 000, 52 000, 13 000. Že by sme to kúpili. A že by sme robili tie misie. Predsa len tá misia, koľko by to bolo? 4100. 3700. Ale napríklad podľa čoho sa počítajú tuto, že 3700, tuto 4100, podľa čoho sa to počíta, lebo keď tam máte to obilie, tak to sa počíta podľa koľko musíte doniesť tón. Ale tam sa to podľa čoho počíta, tam podľa diaľky, alebo neviem. Kombaj má 1665. Ja sa pozriem, či niečo nové, nič, dobre, ideme sem. Ten má 34 a 22,8. Dobre. Ja si môžem nájsť kultivátora, teda najmuť kultivátora, aby nám to pokultivoval. Chalán toho bude mať tiež veľa. Myslím, že oni sú moc není nadšení, keď kúpime nové pole. To my sme iba skôr nadšení, oni chudáci sú skôr pod ťarchou a pod veľkou smolou. Nebuďte tak smutní. Môže sa stať aj horšie, že kúpim aj tú 25 nakoniec a to vás dorazí. No dobre no. Kombajn to robí poctivo. Sa mi páči, že to robíš takto až moc poctivo. Som zvedavý, že koľko budeme mať z tohto jačmeňa, z toho kúsku. Moc to teraz asi nebude, ale aj tak som zvedavý. Tu je iba ten raps už, 93 tón. To je, ale by sme mohli nafarmiť, to by sme mohli v pohode.
Keď máme toľko tých polí, je dobré na tomto, že si už môžeme dovoliť aj tie väčšie misie, za ktoré už dostaneme 11 000 len za misiu. A to si myslím, že je teda o dosť výhodnejšie. 11 000, to si myslím, že je o dosť výhodnejšie, ako keď to zavážať ako len tak, že proste na tu máte. Alebo o tomto nie, či som sa ešte zmieňoval, alebo nie. Ale mňa napadla taká iná vec, ktorá by mohli pridať do Farming Simulator 2016-2017. Ktorý tuším má výsť, a ešte neviem kedy. Neviem, že či to bude na konci tohto roka. To neviem. A že by tam mohli pridať, že by ste si sami vyrábali chleba. Že by tam bol nejaká tak, ja neviem, že by tam bola tiež, že by ste si sami vyrábali chleba. Viete, že keď už si na tom poľnohospodárstve, tak by ste si vyrábali chleba. Alebo také, viete, že napríklad, alebo chov zvierat aj na jedenie, alebo také niečo, že by ste to predávali. Alebo také niečo, chápete, že chov zvierat na jedenie, akože by ste to predávali, napríklad rebra by ste predávali, alebo napríklad ten chlebík, že by ste si vymysleli. Niečo, že by ste vyrobili chlebík, to by ste predali, potom, že by ste predali napríklad zase, potom, že by ste predali, ja neviem, 25% obilia, alebo teda pšenice, pretože to by na to musel si vyrobiť asi, aj raž by tam potom mal byť, alebo raž, neviem, či tu náhodou už není, to neviem, ale že by ste si takto mohli vyrábať proste, že to by bolo super celkom, to by sa mi možno aspoň nepáčilo, že to úplne, že to by bolo super. Dúfam, že tam tvorcovia fakt dajú, lebo to by ma celkom milo prekvapilo, že keby to tam bolo. Momentálne máme na konte 32 695 eur. 94, 93, 92. Klesá to. To je zlé. I sa pozrieť na nejakú dobrú misiu. Žiadna není. No idem. Dobre, toto pole si dorobil. Takže sme mali, tam máme 4200 kg jačmeňa tej vlečke, áno. A keď toto dokosí, tak budeme mať z toho nejakých, neviem, koľko typnete. 406. Takže z toho kúsku máme 4668 kg jačmeňa. No, dosť sme teda stratili tam, ale to nevadí. Dobre, toto môžeš teda robiť ty už. Ja budem za kamerou asi chvíľku hrať, aby sme teda nejak sa pohli. Alebo že by som to dal všetko na diel, že by sme natočili po sebe. Neviem. To neviem, každopádne to neviem. Dobre, to tam kosí, to je dobré. OK. No, tento diel už má 13,5 minúty, takže už by som to možno aj ukončil. Už vlastne tu nemáme také čo robiť. Tento jak je na tom. Tento kultivuje, to je super. Ja by som si tento traktor by som tu možno ešte chvíľku nechal. Ale ty neboj sa, ty už iba nebudem sa do teba takto tapkovať a iba na chvíľku ti zapálim motor. To už nebude takto robiť. Ty teraz pôjdeš. Môžem trúbiť? O, super. Ty na ďalší diel, alebo kedy, no to ešte neviem kedy, pôjdeš zase do lesnej ťažby, takže sa môžeš tešiť, už budeš v plnej funkcii. Ale pre tento diel je to už naozaj všetko. Takže, ak sa vám tento diel páčil, môžete ho hodnotiť lajkom. Ak sa vám diel nepáčil, môžete ho hodnotiť dislajkom. Môžete mi dať aj subscribe, to je proste úplne super. Môžete toto video zdieľať, aj za to by som bol moc rád. No a čaute.